A tak človeče, nemáš výhovorky, keď súdiš. Nech si ktokoľvek. Lebo v čom súdiš iného? Sám seba odsudzuješ. Veď aj ty, čo súdiš, robíš to isté. A vieme, že Boží súd podľa pravdy posíne tých, čo robia také veci. A zda si myslíš, človeče, že ty, čo súdiš tých, čo robia také veci, a sám ich robíš, unikneš Božiemu súdu alebo pohrdáš bohatstvom jeho láskavosti, trpezlivosti a zhovevavosti a nevieš, že Božia láskavosť ťa chce priviesť pokániu, ale ty si svojou zaťatosťou a nekajúcim srdcom hromadíš hnev na deň hnevu. Keď sa zjaví spravodlivý Boží súd, on odplatí každému podľa jeho skutkov. Večným životom tým, čo vytrvalosťou v dobrých skutkoch hľadajú slávu, česť a nesmrteľnosť. Hnevom a rozhorčením tým, čo tvrdošíne odporujú pravde a odávajú sa neprávosti, súženie a úzkosť dolahnú na každého človeka, ktorý pácha zlo, najprv na Žida, potom na Gréka. Ale sláva, česť a pokoj čakajú každého, kto koná dobro, najprv Žida, potom Gréka veď Boh nikomu nenadrža. Všetci, čo hrešili bez zákona, bez zákona aj zahynú. A tí, čo hrešili pod zákonom, budú súdení podľa zákona. Lebo nie tí sú spravodliví pred Bohom, čo zákon počúvajú, ale tí, čo zákon plnia, budú ospravedlnení. A keď pohania, ktorí nemajú zákon, od prírody robia, čo zákon požaduje – hoci taký zákon nemajú, sami sebe sú zákonom. Tým ukazujú, že majú požiadavky zákona vpísané vo svojich srdciach, čo im dosvedčuje zároveň aj ich svedomie, aj ich myšlienky, ktoré sa navzájom obvinujú alebo ich bránia. V deň, keď Boh bude podľa môjho Evanelia skrze Krista Ježiša súdiť, čo je skryté v ľuďoch. Ty sa teda nazýváš Židom, spoliehaš sa na zákon, chváliš sa Bohom a poznáš vôľu. Poučený zákonom vieš posúdiť, čo je lepšie. Myslíš si, že si vodcom slepých, svetlom tých, čo sú v otme, vychovateľom nerozumných, učiteľom nedospelých, ktorý má v zákone stelesnenie poznania a pravdy. Ty teda poučáš iného a sám sa neučíš. Hlásáš, že sa nesmie kradnúť a kradneš. Hovoríš, že neslobodno cudzložiť a zložíš. Ošklivíš si modly a vylupuješ chrámy. Chváliš sa zákonom a prestupovaním zákona znevažuješ Boha. Lebo pre vás sa pohania rúhajú Božiemu menu, ako je napísané, obrieska osoží, ak zachováš zákon. Ale ak zákon prestupuješ, tvoja obriezka stala sa neobriezkou. A zasa, ak neobrezaný zachováva ustanovenia zákona, nebude sa mu neobriezka počítať za obriezku. A neobrezaný na tele, čo plní zákon, bude súdiť teba, ktorý napriek litere a obriezke zákon prestupuješ lebo židom nie je ten kto je ním na vonok ani obrieskou nie je tá ktorú vidieť na tele ale židom je ten kto je ním vnútri a obrieskou je obrieska srdca v duchu nie podľa litery jeho chvála nie od ľudí ale od Boha